Teraz, keď sa maturuje, spomenul som si na jednu moju študentku. Hovorí mi, strašne ma stresuje učenie na maturitu. Pýtam sa, a čo presne ťa stresuje? Ja si proste neviem sadnúť a čítať. Nedokážem sa takto učiť. A ja jej hovorím, vieš čo, ja som bol úplne rovnaký. Na výške som si myslel, že som sprostý. Moje spolužiačky prešli skripta 10 krát, ja som stihol ledva raz. Až oveľa neskôr mi došlo, že ja si to jednoducho potrebujem vypočuť. Keď si učivo nahrám a púšťam si ho dookola v slúchadlách, nemusím sa ani sústrediť a zrazu si to pamätám. A viete čo? A tá študentka sa na mňa pozrela a povedala, ja si tiež viac pamätám, keď to počujem. Tak jej vravím, tak na čo sa trápiš čítaním? Skús to počúvať. Ukázal som jej aplikáciu Notebook LM, kde si vie vytvoriť vlastný podcast. Snáď jej to pomohlo. A odvtedy stále viac premýšľam nad tým, aké neskutočné možnosti dnes máme z AI. A nielen my učitelia, ale aj naši študenti. Len im treba ukázať cestu.